Na Slovensku existuje iba jediné auto, ktoré zaujíma úplne všetkých. Škoda Fabia. Vlna vzrušenia bude ešte väčšia, ak pridáte jedno slovo. Kombi. A to naše má navyše čierne disky. Sám o sebe tento prvok vás odlíši od všetkých ostatných. Nebude to síce zbraň hromadného zvádzania, ale musíte uznať, že je pohľadná. Chváliť ju môžete aj slovami, že je nadčasová, kým sa na ňu nepozriete zozadu. Neklamem, skutočne Fabia Kombi má mnoho fanúšikov, no skôr ako vzhľad, ich zaujíma jeden jediný údaj. Vždy som túžil v rámci svojich videotestov povedať jeden technický údaj, ktorý všetci ostatní zanedbávajú. Áno, je to objem batožinového priestoru. A teraz zadržte dých. Táto Fabia Kombi má rovných 530 litrov. 530. A keď sklopíte sedadlá, budete mať viac. Neviem koľko, jednoducho viac. Viete si to vôbec predstaviť? Veď toto je sen každej manželky. Nočná mora dovolenkového balenia sa mení na dovolenkovú poéziu. Neveríte? Samozrejme, rodina je dôležitá. A preto musíme Fabiu okamžite a bez meškania podrobiť druhému testu, ktorý skúsenejší kolegovia používajú a ktorý sme my doposiaľ trestuhodne zanedbávali. Nemýlite sa, je to test priestoru na zadných sedadlách. A nebudeme podvádzať, rovno si na tie zadné sedadlá sadneme. No ahoj, koľko máš miesta? Mám málo miesta na hlavu. Cítiš sa tam stiesnene? Mhm. To však nie je všetko. Fabia bude veľmi často využívaná ako služobné vozidlo. A najlepšie terénne auto je služobné. Aby sme to preverili, prišli sme do známeho zimného strediska. Na Donovaly. Malebná obec v srdci Slovenska sa píši miernymi svahmi, rodinným charakterom a tým, že je obľúbeným strediskom tých najbohatších ľudí Slovenska. A práve tu sa Fabia pokúsi presvedčiť svojimi kvalitami. Takže ideme na to. Vzhľadom na to, že sme sa v teréne nikam nedostali, rozhodli sme sa preveriť rýchlosť Fabie. Položili sme si zásadnú otázku. Čo je rýchlejšie? Fabia Kombi? Alebo psí záprah? Jedna, štart! Súboj bol jednoduchý. S autom sme sa mali dostať do dediny Buli a naspäť na štartovaciu pozíciu. Psi zatiaľ absolvovali svoj tradičný okruh, na ktorom vozia turistov. Nevedel, že ma to takto bude baviť. Tento súboj by sme mali vyhrať s prstom v nose. Pod kapotou totiž máme najsilnejší motor. 1.2. Naši americkí fanúšikovia asi praskli od smiechu, ale tento štvorvalec má maximálny výkon 110 koní.
a dobrú spotrebu. Fabia rýchlo dosiahla vrchol blízko dedinky Polianky. Tak neviem, ako by som tento pretek mohol prehrať. Spočiatku to skutočne vyzeralo na debakel. Miestny zhrňač mal však iný názor. A museli sme cúvať. Trvalo to večnosť. Si ťahali do kopca, čo spomaľovalo ich napredovanie, rovnako ako hlboký sneh. Vjazd do dediny Buli znamenal ďalšie spomalenie. Si druhú polovicu cesty však mali z kopca a tam aj oni dosahovali rýchlosť až 40 km za hodinu. Máme byť úprimní. Ani psi nehrali fér. A neváhali mi skrížiť cestu. Tesne pred cieľom ešte nebolo nič rozhodnuté. Cieli to bolo tesné, no Fabia vyhrala. To však nie je podstatné. Podstatná je spoľahlivosť. A to je vlastnosť, ktorú nik nespomína, no každý oceňuje. Úlohy, ktoré Fabia plní, sú bežné. Nie sú hrdinské ani dynamické. Jedným si však môžete byť istí. Fabia vás vždy bude čakať poslušne na parkovisku. A nebudem vám vyčítať, že sa vám Ferrari alebo Lamborghini páči viac. Ale pomôžem si vetou nemenovaného riaditeľa Škodovky, pána ***u. Aj mne sa páči Pamela Anderson viac. Ale každý večer si líham k pani ***u. Žije ešte Pamela?